Tak ja sa teda venujem zmiešaným bojovým umeniam, No a nie je to pre dievča vlastne nebezpečné? krv z nosa alebo takéto. Nápad vznikol z mojich vlastných snov. Náš príbeh sleduje mladé dievča Saki. Podcast Strednej odbornej školy vo Svite. Vítajte pri dnešnej epizóde podcastu. Dnes tu máme dvoch inšpiratívnych hostí. Talentované študentky, ktoré svojimi úspechmi dokazujú, že vek nie je prekážkou pri dosahovaní veľkých cieľov. Prvá z nich je špičková športovkyňa, ktorá svojou vytrvalosťou a disciplínou zbiera úspechy. Druhá je mladá autorka, ktorá píše svoju prvotinu. Obe sú výnimočné, sú príkladom toho, že robiť veci, ktoré nás bavia, prináša radosť. Poďme sa teda rozprávať dnes o ich životných cestách, motivácii, výzvach aj snoch. Poďme si vypočuť, ako zvládajú školu, tréningy či písanie a čo ich poháňa vpred. Poďte sa teda s nami inšpirovať príbehmi dvoch výnimočných mladých ľudí. Ahoj Eliška. Ahojte všetci. My sme si dnes pre teba pripravili niekoľko otázok a hneď by som začala aj tou prvou. Ako by si sa charakterizovala? Tak ja by som sa charakterizovala ako veľmi optimistický človek. Myslím si, že tí, ktorí ma poznajú osobne, tak vedia, že naozaj sa viem zasmiať na hociakej veci. A takisto som veľmi cieľavedomá. Naozaj tie ciele a sny mám nastavené veľmi vysoko. Myslím si, že každý človek by mal snívať a mať hlavu v oblakoch, ale samozrejme teda nebyť nejaký namyslený alebo povyšovať sa na druhých. Takže asi toľko. To je skvelá vlastnosť, to by sme sa od teba mohli učiť úplne všetci. Dobre, a teraz už poďme k tomu, prečo sme ťa zavolali. Čo je teda tvoja výnimočná záľuba? Tak ja sa teda venujem zmiešaným bojovým umeniam, skratke je to teda MMA. Venujem sa tomu už cez 2 roky. Naozaj je to šport, ktorý do môjho srdca vnúkol neskutočnú vášeň. A naozaj robila som veľa športov, keď som bola malá, napríklad gymnastiku, basketbal, volejbal, ale žiaden z týchto športov ma nenadchol až takto ako tento. To je také celkom zvláštne. Mňa by teraz zaujímalo, ako ten nápad vôbec vznikol venovať sa takémuto športu. Tak vzniklo to už veľmi dávno, keď som teda s ocinom pozerávala rôzne také bojové filmy, on to mal veľmi rád. Naozaj aj on sa tomu venoval nejako to, tiež sa o to zaujímal a tiež som pozerala rôzne platformy, kde to vysielali nejaké tie zápasy, napríklad Octagon. Takže dospelo to až do bodu, kedy som si povedala, že by som to chcela skúsiť aj ja a tak som sa vybrala na prvý tréning a už som z neho neodišla. Koľko si mala vtedy rokov? Ale vtedy som mala tuším 16. To bolo až tak neskoro? OK, dobre. Tak a ty si povedala, že MMA, veľa z nás vlastne ani nevie, čo to je za šport. Mohla by si nám ho trošku predstaviť? Tak zmiešané bojové umenia sú to umenia vlastne s prvkami boxu, kickboxu, thajského boxu, grapplingu a wrestlingu. Superi, alebo teda súťaží sa v klietke v tvare oktagónu na buď amatérskej alebo profi scéne. Amatérska scéna je vlastne taká bezpečnejšia, sú to naozaj tí začiatočníci a nejakí takí pokročilí športovci. Nejaký rozdiel medzi týmito dvoma sférami je, že v amatéroch sa súťaží vlastne 3x3 minúty s minútovou prestávkou a máme k dispozícii aj chrániče na holene a tie rukavice sú o mnoho väčšie, čiže naozaj tie hánky sú chránené oveľa viacej. A v profi sa súťaží teda 3x5 minút a vlastne tie titulové zápasy sú už 5x5 minút. Ty si, Eliška, dievča. Súťaží tam veľa dievčat? Myslím si, že oveľa viacej tam teda je chlapcov a väčšinou ani nemám toľko tých superiek a nemám ani toľko ponúk na tie zápasy, lebo naozaj tých dievčat je veľmi málo. No a nie je to pre dievča vlastne nebezpečné? Tak ja si myslím, že každý šport je nejakým spôsobom nebezpečný. A tento je samozrejme trošku nebezpečnejší, ale či to je pre dievča, nepovedala by som, že záleží na pohlaví. Naozaj je to, každý má tie podmienky také isté. A naozaj je jedno úplne, teda, či som dievča alebo chlapec. Ide o to, že
ako vlastne chcem dosiahnuť tie ciele a tie sny, ako ma to veľmi baví. Ja si to celkom tak predstavujem, že keď vyjdeš z tej klietky, tak si celá krvavá, máš nejaké zranenia. Stal sa ti už nejaký úraz? Tým, že do 18 rokov vlastne sa nemôžeme byť na hlavu, tak sa mi žiaden úraz ešte nestal. Teraz som začala vlastne zapasiť už na hlavu, keďže mám 18 rokov. A iba také, že krv z nosa, alebo takéto nejaké bežné. To je tiež celkom dosť pre mňa teda. Dobre, no a myslím si, že to je tvrdý šport a pravdepodobne v tebe vypestoval nejaké charakterové vlastnosti. Mohla by si ich pomenovať. Čo ti to teda prinieslo? Tak takou najzákladnejšou charakterovou vlastnosťou by som povedala, že je určite disciplína. A to prinášajú podľa mňa všetky športy, ale tento je naozaj taký, že musíte to natrénovať každý deň a musíte sa sústrediť na tie výkony, pretože bez toho nebudete vyhrávať ani získavať nejaké ocenenia. Takže určite tá cieľavedomosť, tá disciplína a tá chuť niečo v živote dokázať. A koľko z tvojho voľného času venuješ tomuto športu? Tak v podstate celý môj život sa teraz točí okolo tohto športu, čiže toho voľného času vôbec skoro nemám veľa. Ale snažím sa to samozrejme balancovať, aj tú rodinu, aj tých kamarátov, aj tú školu. Ale nevždy je to ľahké, ale celkom to ide. Ja si to celkom predstavujem s ruksakom na chrbte, ako s úsmevom kráčaš na tréning. Stalo sa niekedy, že teda si nemala vôbec chuť ísť na ten tréning? Tak samozrejme sú aj dni, kedy sa nám nechce, alebo nemáme chuť vôbec, sme unavení napríklad zo školy, alebo z hociakého iného dôvodu, ale je tam tá disciplína a naozaj si poviem, že ak chcem dosiahnuť tento úspech, mám tento cieľ, tak musím tam ísť. Nie, že musím, ja som nemala žiaden taký deň, kedy sa mi vyslovene nechcelo, lebo naozaj ma to baví. Takže každý deň sa na ten tréning teším a idem tam s radosťou. OK. Baví ťa šport, ktorý robíš? Baví ťa aj škola? Tak klamala by som, keby som povedala, že sa rada učím, ale snažím sa byť vo všetkom nejakým spôsobom dobrá, hlavne teda v tom športe, ale aj tá škola je dôležitá, čiže snažím sa aj tie známky mať na nejakej takej dobrej úrovni. Mňa teraz napadá jedna taká poznámka. Keď pracujem so športovcami, tak mi častokrát povedia, že potrebujem dobrú známku, lebo stratím sponzorov. Máš nejakých sponzorov a pozerajú na to, aké máš známky v škole? Tak na známky určite nepozerajú. Pozerajú na tie športové výsledky, ktoré som dosiahla. A sponzorov vlastne rieši nám tréner, čiže ja do toho vôbec nejakým spôsobom nevidím, takže známky sa tu neriešia. OK. A ešte mám také dve veľmi dôležité otázky. Ako si teda predstavuješ svoju budúcnosť? Ako to dokážeš sklbiť? Teda končíš školu, potrebuješ sa zamestnať, alebo nebudeš pracovať, budeš profesionálny športovec? Ako to teda s tebou je? Tak teraz by som sa chcela stať tou profesionálnou zápasničkou do budúcna určite, ale láka ma aj napríklad fyzioterapia na vysokej škole, čiže možno, že sa k tomu nejakým spôsobom dostanem. Ale zatiaľ naozaj chcem sa sústrediť čisto na ten šport a urobiť si tú športovú kariéru. OK, ešte sme sa o tvojich úspechoch vlastne ani nerozprávali, tak čo je teda tvoj najväčší úspech? Tak ja som dvojnásobnou majsterkou Slovenska a medzi môj taký najväčší úspech patrí určite titul majsterky Európy, ktorý som získala v máji roku 2024 po finále vlastne s Ukrajinkou, čo je vlastne naozaj taký veľmi silný štát a som veľmi rada, že som ju porazila a že som dokázala, že som naozaj tá jednotka v Európe. A ktoré podujatia ťa čakajú teraz v najbližšej dobe? Teraz ma čakajú nejaké zápasy v kickboxe a v MMA v Rakúsku, potom majstrovstva Slovenska a v júni idem do Brazílie na majstrovstva sveta. Fúha, tak to ti budeme držať palce, naozaj. Ďakujem krásne. No a posledné teda takú otázku, ktorú by som sa ťa chcela opýtať. Čo by si chcela odkázať svojim rovesníkom, svojim spolužiakom, mladým ľuďom, nielen na tejto škole, ale tak všeobecne, pretože možno nás bude niekto počúvať aj cudzí? Tak ja by som teda mojim rovesníkom určite odkázala, aby si išli za tými snami, aby sa nevzdávali, aby makali, pretože nič nie je podľa mňa lepšie, ako sa zobudzať a naozaj mať tú víziu, mať ten cieľ, aby ste niečo v živote dosiahli. Takže určite makať na sebe. Ďakujem. Ďakujem Eliške. Rozhovor s ňou bol určite veľmi inšpiratívny. Ja by som ti v mene všetkých nás, ktorí budú počúvať tento podcast, zaželala veľa úspechov v športe,
ešte veľa víťazstiev v tých tvojich zápasoch. Nech sa staneš tým, kým si vždy snívala. A možno niekedy v budúcnosti, aby si našla nejaké zamestnanie, ktoré, keď už nebudeš teda vládať, športovať alebo bojovať, ktoré ťa bude naplňať. Aby trošku ten odkaz strednej odbornej školy a ten tvoj chemický odbor, ktorý študuješ, sa objavil aj u teba v budúcnosti. Ďakujem ešte raz krásne. ti ďakujeme. A teraz vám predstavím ďalšie výnimočné dievča, ktoré tu dnes máme pri mikrofóne. Ahoj, Rebeka. Ahojte. A hneď ti položím aj prvú otázku. Ako by si sa charakterizovala? Osobne by som sa charakterizovala ako úplne normálne dievča, ktoré má svoje sny, záľuby a povinnosti a je trošku viacej naklonené ako kreatívnej stránke života. Spomínaš kreativitu, takže predpokladám, že tvoja výnimočná záľuba bude spojená s tou kreativitou, tak nám prezrať, čo to teda je? Práve teraz píšem jednu webnovelu na tému o 4 dievčatách, ktoré cestujú po svete a spoznávajú nové krajiny. OK, počkaj, Rebeka, neprezrádzaj nám viac, ako je potrebné. Teda, ako som pochopila, tak píšeš novelu, si tak trošku spisovateľkou. Ako vznikol vôbec tento nápad napísať novelu? Tento nápad vznikol z mojich vlastných snov, keďže je to niečo, čo by som si prijala niekedy zažiť, tak som sa to iba rozhodla napísať do príbehu. OK, čiže chceš nám predstaviť nejaký inšpiratívny príbeh. Ako vlastne nachádzaš inšpirácie? Je to dosť komplikované, pretože tá novela, ktorú teraz píšem, si vyžaduje veľmi veľké vyhľadávanie. A inšpirácia musí prísť tak sama od seba, lebo som si schopná napísať ako keby nejaký pilier, od ktorého viem potom stavať ďalej, ale musia byť momenty, kde mám naozaj tú inšpiráciu, že veľa, pretože keď nie, no tak nenapíšem vôbec nič. Čiže keď tomu dobre rozumiem, tak nie je to také jednoduché, že prídem zo školy, teraz si naplánujem do diára, že mám 2 hodiny na písanie, takže sadneš k písaciemu stolu, píšeš 2 hodiny, a potom si povieš, 2 hodiny prešli, tak teraz idem sa učiť. Funguje to takto? Vôbec to takto nefunguje. OK, čiže hľadáš inšpirácie. Kedy prichádzajú? Sú ovplyvnené náladou alebo ľuďmi, s ktorými sa stretávaš? Často prichádzajú úplne náhodne. Napríklad si niečo pozerám a zrazu uvidím článok o nejakej významnej pamiatke a vtedy ma napadne, aha, no tak o tom idem teraz písať, alebo toto by sa mi tam hodilo. Že je to úplne o náhode. No a teraz sa poďme vrátiť k tej tvojej knihe alebo novele, ako ty hovoríš. Ako autorka nám veľa neprezrať, iba tak trošku, aby si navnadila čitateľov k tomu, aby si chceli tú tvoju novopripravovanú knižku prečítať, teda o čom tá tvoja kniha je. Náš príbeh sleduje mladé dievča Saki, ktorá odchádza z vysokej školy potom, čo si uvedomila, že nechce robiť to, do čoho jej otec nutil. A jedného dňa, kým pracuje v reštaurácii, tak nájde noviny a tam úplne dole je odkaz na to, že hľadajú mladých ľudí, ktorí majú záujem o cestovanie, tak sa rozhodne teda, že pôjde na interviu a nakoniec tú prácu aj získa, no potom neskôr zistí, že jej nové kolegyne sú iba čierne ovce spoločnosti a vlastne sama nevie, ako to teraz s nimi zvládne. A ako sa bude príbeh vyvíjať, no tak sa ponoríme aj do hlbších tém. A čo sa budú týkať tie hlbšie témy? Hlavne to bude o tom, že naša hlavná postava bude hľadať samú seba. Vlastne najprv bude taká, že ona sa k ním vôbec nepatrí, ona vlastne nevie, čo sú zač, lenže potom neskôr si uvedomí, že možno si je s nimi viacej podobná, ako si najprv myslela. OK, dobre, neprezrádzaj vlastne viac. Vidím, že téma tvojej novely je dosť komplikovaná. Ty máš iba 16 rokov. Prečo také zložité témy rozoberáš? Vlastne prichádza to aj zo životných skúseností, pretože som si prešla svojím a fascinujú ma takéto príbehy, kde osoba hľadá, kto vlastne je a potom na konci si to uvedomí a odrazuje celý jej svet, ako sa povie, žiarivejší, oveľa viacej farie vidí a mňa to fascinuje osobne, by som chcela niečo také aj ja osobne zažiť. Ďakujem. Myslím, že by to mohlo byť dosť inšpiratívne čítanie pre nás všetkých, lebo každý z nás sa ocitne v etape života, kedy niečo hľadá a musí si uvedomiť, kde je jeho miesto. Ako to vyzerá s tou tvojou novelou a
Kedy by si ju chcela dokončiť? Práve teraz má 2 kapitoly, pretože ako som už spomínala, je dosť komplikovaná na vyhľadávanie, pretože potrebujem si nájsť, aké sú pamiatky, koľko sú od seba času, aby to bolo čo najviac približené ku realite. Ale tak predstavovala by som si tak možno do ukončenia štúdia na strednej škole určite. Toľko času potrebuješ na... My sme sa tešili, že napíšeš ešte nejaké iné knižky a budeme sa môcť s nimi zoznámiť. Dobre, čiže potrebuješ pomerne veľa času. Ja o tebe ešte prezradím, že tá kniha nie je v slovenčine. V akom jazyku píšeš tú knihu? Píšem v angličtine, pretože tá stránka je anglická a príde mi, že v angličtine sa mi píše oveľa lepšie ako v slovenčine. Dobre rozprávaš po anglicky? No, ja si myslím, že áno. A kde si sa prvýkrát stretla s angličtinou? Už na základnej škole, lenže ja som s tým najprv mala problémy, tak som navštevovala jazykovú školu. A vlastne potom to už nejako prirodzene prišlo samo a v angličtine sa mi komunikuje oveľa lepšie ako v mojom rodnom jazyku, čo je docela hanba. Dobre, čiže ty hovoríš, že máš nejaké sny, že tvoje hlavné hrdinky chcú cestovať. Máš aj ty taký sen prejsť tie miesta, o ktorých v tej knižke budeš písať? Samozrejme, veľmi rada by som precestovala celý svet. Dobre, a ktoré také krajiny ťa najviac lákajú? Najviac ma láka Japonsko určite, pretože ma fascinuje tá príroda a tá história, čo tam je s tými samurajmi a tým všetkým. Že tam by som určite chcela raz ísť. OK, vidím, že budeš musieť ešte veľa študovať, keď hovoríš, že chcela by si, aby tá tvoja kniha bola čo najviac autentická. Dobre, tak vidím, že budeme musieť dlho čakať na tvoju knižku. Plánuješ teda ešte nejaké iné knihy napísať? Mám naplánované ešte 3, ale tie už sú úplne iný žáner a bude sa to týkať niečoho úplne iného. Mám naplánovanú jednu detektívku a rozhodla som sa, že sa pokúsim aj jednu romantickú knihu napísať, ale neviem, ako to vyjde. Dobre, tak sa na tvoje knihy budeme určite tešiť. A ešte posledná otázka na záver, Rebeka. Ako si predstavuješ teda svoju budúcnosť? Už si nám niečo povedala, že by si chcela cestovať, ale bude tá tvoja budúcnosť spojená aj s autorstvom kníh? No, ak mi vyjde teraz, tak určite by som s tom chcela pokračovať, keďže je to niečo, čo ma baví a naplňa. A aj keď už nie je niekedy profesionálne, no tak určite iba tak pre mňa alebo potom pre nejakých svojich kamarátov. No, budeme sa na tú tvoju knižku naozaj tešiť. Dúfam, že to, čo si slúbila, že kým skončíš našu školu, takže tá kniha bude hotová a ja si ťa predstavujem, ako tu stojíš na chodbe a teda máš za sebou nejaký plagát a pred sebou svoje knižky a my teda veľmi radi ťa podporíme a tie knižky si určite kúpime a budeme potrebovať od teba aj samozrejme tvoj autogram. Ďakujeme ti veľmi pekne, určite si výnimočná dievča s takým neobvyklým talentom a záľubou. Budeme radi, ak nájdeme ešte ďalších takýchto ľudí. Takže Rebeka, ďakujeme ti za dnešný rozhovor. Ja ďakujem, že som bola pozvaná. Páčil sa vám náš podcast? Napíšte nám. Nájdite mladých inšpiratívnych ľudí, o ktorých by ste chceli vedieť viac.